bohatej histórie Partizánskeho sa nepochybne zapísal i deň, kedy bolo mesto oslobodené spod fašistickej nadvlády. 2. apríl roku 1945 je pre naše mesto, ktoré v tom čase sa volalo Bačovany, mimoriadne dôležitý sviatok a od roku 2011 si ho pripomíname práve oslavami, ktoré vzbudzujú pozornosť aj u širokej občianskej verejnosti. Historické povedomie podľa mňa je mimoriadne dôležité pre moderného človeka, moderného občana. Tohtoročné oslavy sa začali slávnostným zhromaždením na námestí Slovenského národného povstania s účasťou významných predstaviteľov z radov štátnej správy, samosprávy a armádneho života. Je tomu viac ako 70 rokov, kedy vlastne sa oslobodilo mesto Partizánske a aj ďalšie mesta tu na Slovensku a obce. A ja som to v svojom príhovore tak povedal, spomenul, že čím sa stávame zrelšími a staršími, tak tým viac pociťujeme, že tú slobodu si treba nejakým spôsobom chrániť. Svojou prítomnosťou na oslavách poctila mesto Partizánske vzácna návšteva z Českej republiky. To, že pojmy ako mier a sloboda majú hodnotu aj v súčasnosti, vyzdvihli hostia v príhovoroch. Já jsem velmi rád, že jsem se v tomhle krásném městě mohl účastnit dnešní slavnosti k výročí osvobození. Slovo mír dlouho bylo sprofanovanou věcí a vidíme, že kolem nás, nejenom v Evropě, jsou různé stíny, které tento mír můžou ohrozit. A já si myslím, že bychom si znovu měli uvědomit tu hodnotu tohoto slova. Z minulosti se můžeme poučit a především pro mladou generaci je důležité připomínat to, co se v minulosti dělo a zdůrazňovat lidský faktor, to, že jsme nyní v míru a musíme ten mír dále udržovat. Mír určitě není něco, co tady bylo a bude. Je potřeba si to chránit a vážit si a historii bychom neměli zapomínat. Historie mohla být černá, bílá i barevná. Historie může být veselá, smutná, protože je to historie a měli bychom si ji nést sobě. Gesto mieru symbolizovalo vypustenie krdla bielých holubic. Spolu s nimi vzlietlo do vzduchu 71 bielých balónov. To je dôležité si tieto dni pripomínať, oslavovať, ale zároveň aj veľmi objektívne a kriticky zhodnocovať obdobie rokov 1936 až 1939, respektíve 1941. Ten človek, ktorý to nezažil a ktorý ešte žije, by mal naozaj tú históriu si uctievať a uctievať si tú pamiatku tých padlých, a podľa mňa sú to padlí hrdinovia naozaj. Každý jeden, kto položí svoj život za vlas, za slobodu, za práva ľudí, za svoj národ. Slávnostným aktom položenia vencov k pomníku padlých hrdinov Slovenského národného povstania prítomní vzdali úctu obetiam vojny. Na ich počesť zaznela štátna hymna a čestné salvy.